Hľadáš vôňu, ktorá ťa bude sprevádzať celým letom? Mám pre teba tipy, ktoré si zamiluješ. Prvým je Amber Plum. Tá vôňa je čarovná. Predstav si sladkú slivku, šťavnaté čierne rýbezle a jemný dotyk vanilky. Je to vôňa, ktorá ti dodá sebavedomie a vďaka vitamínu E a aloe vera sa krásne stará o tvoju pokožku. Mandarín Solar je doslova slnko vo fľaštičke. Mandarinka, citrón a pomaranč ťa okamžite prenesú na pláž. Je to ideálny spoločník na horúce dni, keď chceš cítiť tú pravú sviežosť a citrusové tóny ťa dobijú energiou na celý deň. Ale ak hľadáš niečo zmyselné, Orchid & Vanilla je presne to, čo potrebuješ. Kombinuje jemnú orchideu so sladkou vanilkou a hrejivý dotyk ambry. Je perfektná na romantické večery alebo keď sa chceš cítiť naozaj výnimočne. Sweet Apple je explózia radosti. Červené jablká, šťavnaté plody a jemný nádych vanilky ti vyčaruje úsmev na tvári každý jeden deň, keď potrebuješ extra dávku dobrej nálady. Objav aj ty svoju vôňu z Nenes Official SK a budeš ju milovať rovnako ako ja.